Teraz, ak ste mi hovorili, z vás išla neskutočná energia, optimizmus a ja až sa chcem spýtať, že na čom fičí Jaro Naď, lebo proste chlap, ktorý je bez peňazí, mal byť už dávno zlomený a nie, že mimo parlamentu, ale mimo politiky, tak tu si sadne a začne ma presvedčať, že ako bude za 10 rokov na Zempline dobre a videl som vám z očí, úprimne som vám videl z očí, že fakt tomu veríte. Čiže na čom fičíte? Som Marek Boka a toto je Zemplínsky dialog. My nemôžeme čakať na Bratislavu, že nás Bratislava spasí. Tu je strašne veľká mafia na Slovensku. Dialog, ktorý je hlasom Zemplína. Nech je to akokoľvek ťažké, tak človek proste musí ísť ďalej. A celého východu. Zmena je až tá, ktorá je reálna, nielen tá, ktorá je sľúbená. Spoločne hľadáme riešenia, ako posunúť vpred východné Slovensko. Tak, vítam v Zemplínskom dialogu už starú známu tvár, Jaroslava Naďa, predsedu demokratov, niekdajšieho, podľa mňa najlepšieho ministra obrany v ére samostatného Slovenska. A dovolím si tvrdiť, že aj priaznivcu a sledovateľa Zemplínskeho dialogu. A my sme sa teraz tak veľmi otvorene pred chvíľočkou rozprávali, kým sme zapli tú kameru a v podstate spovedal tak trošku pán Naď mňa o miestnej, o voľbách, o komunálnych voľbách, župných voľbách a škoda, že sa nám to nepodarilo natočiť. Ale nevadí, ideme, bohužiaľ, alebo našťastie, moderátorom som ja, takže sa idem pýtať pána Naďa, čo robíte v Michalovciach? Prišiel som do Michaloviec z niekoľkých dôvodov, lebo už sme sa o tom rozprávali naposledy, keď som tu bol, že ja som vlastne vyrastal tu na Zemplíne, v Pavlovci a nad Uhom, na základnú školu som chodil v Palíne, mám kamarátov v Sennom, v Zemplínskej Širokej, v Stretávke a nenadarmo spomínam tie obce, lebo to sú obce, ktoré vlastne zažili tú veternú smršť s krupobytím asi pred 2 týždňami. Takže jeden z dôvodov je, že som sa chcel tam prísť pozrieť, ako to tam vyzerá a vlastne čo sa tam udialo, lebo keď som videl v televízii vlastne zábery, a nielen v televízii, ale aj na sociálnych sieťach u mojich priateľov, ktorí tam stále žijú a s ktorými som chodil na základnú školu, alebo som s nimi vyrastal a videl som zničené záhrady a domy, tak som sa chcel ísť pozrieť na tie následky a opýtať sa, ako môžem pomôcť, aj keď z pozície, viete, mimo parlamentu, mimo vlády, ale aspoň možno tlačením na tú tému, aby vláda pomohla, keď pomoc má. Čiže to je jeden dôvod. Druhý dôvod je ten, že je Zemplínsky jarmok. A aj my demokrati sme tu aktívni a zároveň chceme podporiť aj kandidátov, ktorých podporujeme v rámci vlastne komunálnych volieb a župných volieb. To znamená pána Vidovenca za primátora Michaloviec a pána Porvažníka za župana v Košickom kraji. Takže to bola ďalší z dôvodov. No a okrem toho cestujem po celom Slovensku vlastne v podstate celé leto. No a vlastne aj mimo leta, ale v tomto lete naozaj veľmi intenzívne a idem zajtra zase, mám cestu do Sabinova, Bardejov a tak ďalej, Prešov, čiže bolo to aj v rámci nejakej cesty, čiže tých aktivít bolo viacero, ale som veľmi rád, lebo Michalovce, tým, že som tu vyrastal, tak majú špeciálne miesto u mňa v srdci. Fajn. No, vy už ste vlastne mimo parlamentná strana 6. rok, 5. rok? No takto, že demokrati ako takí existujú 3,5 roka, ale vlastne nadviazali na existenciu strany Spolu a strana Spolu sa nedostala v rámci koalície PS Spolu v roku 2020 do parlamentu, čiže to je vlastne 6 rokov. Mne to prípada jak strašne dlhá doba. To je 6 rokov, ale ja som mimo parlamentu od septembra 23, to znamená 3 roky. 3 roky, no. A vy ste proste pre mňa taký, aj všetci demokrati, taký úkaz, lebo ja som si hovoril, no tak vydržia 2 mesiace po voľbách, 3 mesiace, 4 mesiace, 6 mesiacov a v podstate stále žijete, máte 0,0 peňazí zo štátneho rozpočtu, keďže ste v posledných voľbách nechytili tesne ani tých 3%. No a v podstate ja stále nerozumiem, ako to, že žijete, držíte sa okolo aj nad 5% a mne to pripadá jak v tom vtipe, že
učil rómsky gazda koňa nežrať a že už takmer sa mu to podarilo, ale bohužiaľ na poslednú chvíľu ten koň zomrel. Ale vy stále žijete, vy proste stále žijete a skúste nám, ľuďom na ďalekom východe, v perifériách Slovenska povedať, ako sa dá robiť politika bez peňazí, lebo pre mňa je to niečo nepredstaviteľné. Dá sa, aj keď úplne bez peňazí to nie je, samozrejme. Máte úplnú pravdu v tom, že sme nezískali ani 1 euro zo štátneho príspevku a to nie je vyplakávanie, to je naša chyba. Náš bol volebný výsledok, ktorý sme získali a chýbalo 0,07% na to, aby sme získali povedzme okolo 3 miliónov eur, aj keď niekto nám to tak aj nalepkuje, že vy ste do poslednej chvíle boli v tých voľbách len kvôli tomu, aby ste dostali tie peniaze. Ale jednoducho to tak nie je. Ja to hovorím s absolútnou úprimnosťou. My sme najprv robili všetko preto, aby sme sa dohodli na spájaní síl a keď sa to nepodarilo, tak potom sme robili všetko preto, aby sme boli úspešní. Ale neboli sme úspešní, dostali sme nejaké zrkadlo od ľudí, nejaké vysvedčenie a nebolo to jednoduché. A ostali nám dlhy ako v strane, to tiež treba povedať, jednak dlhy od ľudí, ktorí nám požičali na kampaň a jednak nezaplatené faktúry. No a to bolo v septembri roku 2023 a ja som sa stal predsedom demokratov v decembri roku 2023 na sneme, keď vlastne prevzal zodpovednosť za volebný výsledok náš predseda, bývalý premiér Edo Heger. A ja som bol zvolený v decembri 23, keď preferencie strany boli asi 1,7%. Bez peňazí, asi 250 členov alebo 200 členov v strane. No a dnes je situácia taká, že máme uhradené všetky záväzky, ktoré uhradené máme mať, čo sú splatné, lebo áno, niektorí ľudia, ktorí nám v minulosti požičali peniaze, tak sme predĺžili s nimi pred notárom, normálne notárskymi zápisnicami, splatnosť po voľbách 27. No a všetky faktúry za služby boli uhradené, no a žijeme len z peňazí, ktoré nám posielajú ľudia. Medzičasom z 1,7% sme sa dostali na čokoľvek medzi 5 a 7%, lebo to skáče v tých preferenciách, ale jednoducho sme v hre, hráme prvú lígu, to znamená hráme o postup do parlamentu a pritom z hľadiska financií sme v 3. okresnej súťaži. Hej? No. Ale ešte jednu vec k tomu poviem, že ľudia nám posielajú peniaze a ako k dnešnému dňu, tuto keď sedíme spolu, tak vám môžem povedať, že na účte máme možno 40 000 eur. V porovnaní so stranami, ktoré sú v parlamente a majú na účte milióny, je to nerovná súťaž a tým sa nesťažujem na nich, lebo oni ich získali za volebný výsledok a tak je to legitímne, ale vlastne bez peňazí sa snažíme hrať prvú ligu a dá sa to. To je tá odpoveď na vašu otázku, že ako je to možné, hej? Že jednoducho je to možné, ale je to extrémne náročné a musíte o to viacej makať, aby ste dokázali sa udržať v hre. Dobre, fajn. No a už keď sme pri tej športovej terminológii, bohužiaľ, našťastie prídu voľby, príde play-off a tam to bude všetko násobne ťažšie a ťažšie. Čiže ako spraviť, aby zase nenastala podobná situácia, hoci myslím, že 2,8, 2,9 to nebude, ale 4,9 teoreticky to môže byť a pre Slovensko by to bola jedna obrovská katastrofa. A ja, čo vnímam voličov, a hlavne tu na východe voličov, Sasky a demokratov, a hlavne demokrati sú tu extrémne silní na Zemplíne. Dovolím si tvrdiť, že tu majú najsilnejšiu základňu členskú. Tak drvivá väčšina tých voličov, sympatizantov mi hovorí: Marek, prečo sa tie dve strany nespoja? Oni sú jedna i druhá, je pre mňa prvá a druhá voľba. De facto aj ja to mám tak podobne. Čiže idem teraz do otvorenej rany sypať soľ. Prečo sa nespojíte? Toto som sa pýtal v minulosti aj Saske, teraz sa to pýtam vás. Prečo sa nespojíte? Lebo Saska to odmieta. To je veľmi jednoduchá odpoveď. Tá ponuka respektíve urobiť aspoň potom nejakú koalíciu. No veď cieľ bol urobiť koalíciu, nie spájať strany, lebo to je bolo veľmi náročné naozaj. To navyše, podľa mňa aj škodlivé. Možno aj škodlivé a navyše, viete, my máme dnes 1250-1300 členov na Slovensku. Saska má nejakých, ja neviem, 250, čiže ono by to bolo aj náročné, že oni sú bohatší finančne, sú v parlamente, majú viac podpory z hľadiska preferencií. My sme zase väčší štruktúrálne, máme veľa členov, čiže bolo by to náročné, ale my sme ponúkli, že poďme urobiť koalíciu. Lebo pravda je taká, že na základe prieskumov, ktoré sme mali, tak viac ako 90% voličov jednej a druhej strany má tú druhú stranu ako v potenciáli. To znamená ako druhú alebo tretiu voľbu, lebo ešte aj PSK sa tam niekde nachádza v tomto. Fajn. No a teraz prečo tak neviete zahodiť ego, ale teraz myslím obidve strany. A špeciálne ste tu teraz vy, tak špeciálne sa pýtam vás, lebo občas mi to príde aj v tých diskusiách, že
aj vy, ale aj ostatní, aj z Osasky, že držia sa, ale ten novinár raz dá tú otázku, druhý raz dá tú otázku, tretí raz dá tú otázku, až na štvrtýkrát zaútočí respondent z Osasky na demokratov a z demokratov na Sasku a v podstate urobí sa palcový titulok podcastu a vaši voliči sú extrémne nahnevaní. A máte úplnú pravdu. Máte úplnú pravdu, ja môžem iba súhlasiť s tým, čo ste povedali, ale my sa naozaj snažíme veľmi úprimne, aby sme neriešili žiadnu opozičnú stranu. A je pravda, že raz dostaneme za ucho od Hnutia Slovensko, teda špeciálne od Igora, lebo ostatní to ani tak nerobia, ale Igor to robí rád. Inokedy dostaneme za ucho stade, inokedy stade a tak akože už si niekedy prípadám ako to boxerské vrece, že aj dostaneme a furt na to nereagujeme, ale potom sa dostaneme do situácie, že vidíme, že tie útoky sú nielen častejšie a častejšie, ale už sa začína opakovať narratív, alebo teda tvrdenie, ktoré je klamlivé. A potom urobíme to, čo vy samozrejme neviete a občania to nevedia, že zavoláme tomu nositeľovi tej informácie v nejakom médiu, kde zjavne zavádzal a povieme mu, že toto nie je pravda, to, čo ste tvrdili, nie je pravda, tak prosím to netvrďte, lebo to nie je pravda. Aha, tak som si to myslel, tak som počul, tak už to nepoviem. A potom ide do ďalšej relácie a znova to povie. Hej? No a už potom na to zareagujem, keď mňa zavolajú, že tak toto povedal ten a ten človek a teraz nechcem hovoriť mená, lebo na čo to budeme jatriť rany, ale akože toto a toto o vás povedal ten človek. No a ja poviem, že no ale ten človek od nás dopredu vedel, lebo sme ho o tom informovali, že to je klamstvo, že to nie je pravda a napriek tomu to povedal, tak to zjavne chcel povedať. Ale viete, tá debata mne príde akože celá táto, však to je legitímna otázka, rozumiem aj vašim pocitom a tak ďalej, ale príde mi to zbytočné. Lebo pokiaľ by dve tieto strany, to znamená naozaj stredopráva strana Demokrati a stredopráva strana SAS, mali záujem sa spojiť do predvolebnej koalície, malo by to logiku a asi by tomu aj uveril ten volič. Hej? A obidve tie strany sú stále vo fáze ohrozenia alebo v zóne ohrozenia, lebo Saska tiež má 7-8% v preferenciách, ale ja si pamätám Sasku, keď mala v preferenciách 13-14% a potom mala 6% vo výsledku. Čiže tiež by mali byť akože opatrní a to hovorím ako človek, ktorý vie, čo to znamená byť 3 roky mimo parlamentu a bojovať za stranu a asi by to Saska nechcela, aby sa im to stalo. No ale dobre, je to ich legitímne rozhodnutie, že sa rozhodli ísť tak, že nechcú v žiadnom prípade ísť do koalície. A vy sa ani nemáte ani žiadne kuluárne stretnutia, asi nekomunikujete spolu, že ak naše vzájomné percentá sa budú pohybovať tak, ako sa hýbu, tak 3-4 mesiace, pol roka pred voľbami, že s nejakým spôsobom my sme sa spojili? No, komunikujete vôbec? Komunikujeme a komunikujeme dosť intenzívne naozaj, že, lebo sa nám podarilo povytvárať aj koalície po celom Slovensku v podstate. Aj keď je to tak, že aj keď teraz riešime ten komunál, tak je to náročné, lebo niekedy sa niečo dohodneme a potom niekto z tých partnerov z toho cukne. Áno. A zrazu je iný postoj a podobné. Viete, že ja toto nerád robím. Ja keď niekomu podám ruku, tak ja chcem, aby to platilo. Hej? Príklad je Kajo Hirman. Hej? Dali sme ho ako kandidáta na župana, ale dali sme ruku našim partnerom, že keď sa urobí, ja neviem, v júni prieskum a bude mať menej ako má Majo Porvažník, tak Kajo odstúpi. A tak urobil. Žiadne špekulácie, žiadne. A potom paradoxne sa stalo, že vlastne odstúpil a o 2 týždne ešte prešiel prieskum, ktorý zbierali tesne vtedy a nakoniec bol v tom prieskume Kajo vyššie. Ale nevadí, lebo jednoducho dali sme niekomu slovo a zachovali sme sa tak, ako sa strana zodpovedne zachovať má. Čiže ešte raz poviem, že my sme túto ponuku Saskárom dali, že poďme akože uvažovať o koalícii. Oni povedali, že nemajú o to záujem, chcú ísť sami a je to legitímne. Je to ich rozhodnutie, nech sa páči. A keď sa vrátim k tej vašej pôvodnej otázke, že teda aby sa nestalo to, že 4,8, lebo sa to môže stať. No samozrejme, že sa to môže stať. A ja si to uvedomujem veľmi dobre. A ja som to povedal opakovane a stále. Naším cieľom je byť v takej pozícii, aby sme jednoducho s prehľadom mohli ísť sami a nebali sa toho. Lenže som realista. A ja vidím, že sme niekde, opakujem ešte raz, medzi 5 a 7%. A aj keby to bolo 7%, tak stále z hľadiska tej štatistického teda ohrozenia alebo nepresnosti, odchýlky, tak to môže byť tak, že budeme mať 4,9 a potrebujeme to? Nie ako strana, lebo strana tiež by mala ťažkú situáciu, ale potrebujeme to ako krajina? Aby sme dopriali Ficovi to, že vytvorí vládu tým, že to prepadne Demokrati, KDH, Saska, hej? Lebo žiadna z týchto strán... Stačí, že jedna žiadna z týchto strán to nemá isté a pravdepodobno, že všetci traja to prejdú, nie je úplne vysoká. Hej? Čiže preto my hovoríme o tom, že bavme sa o potenciálnej koalícii, ale keď to niekto nechce a odmieta to,
nech sa páči. Dobre. Ale nikto nebude nálepkovať Dobre, okej. ani našej strane, ani mne osobne, že kvôli nášmu egu to neurobíme, lebo my sme túto ponuku dali, že sme ochotní sa baviť o koalícii a zatiaľ jediná strana, ktorá plnohodnotne povedala, že poďme sa teda o tom rozprávať, je PSK. A ešte naznačilo KDH, že je ochotné sa o tom baviť, ale oni majú trošku interný problém v súvislosti s komunálnymi a župnými voľbami. A keď toto prebehne, tak potom možno sa budú baviť o niečom ďalšom. Ale inak ako nevidím u nikoho nejaký záujem sa baviť legitímne o koalícii. No, ja teraz, keby som tak interne ako z novinárskej obce mohol poradiť, ja to čítam mediálne. Ja to vnímam tak, že médiá sú trošku naklonené progresívnemu Slovensku. To je môj subjektívny názor, za tým si akože stojím, nie všetky, ale však aj je to ich legitímny názor. A v minulosti progresívne Slovensko žilo zo sporu, ktorý vznikol medzi SAS a hnutím Oľano. A vlastne z toho sporu rastlo do obrovských čísel progresívne Slovensko. A teraz vnímam, ako keby ten spor medzi Saskou a vami demokratmi sa chcel umelo nafúknuť, aby vaše preferencie išli dole. Nemyslím si, že je to nejaká konšpirácia, je to svojím spôsobom legitímny cieľ ľudí, ktorí proste sympatizujú s tou alebo onou stranou. Možno to robia vedome, možno nevedome. Čiže ja iba chcem vám poradiť, a to isté som hovoril aj ľuďom v Saske, aby v žiadnom prípade, aby ste si aj 10-krát ukusili do jazyka, lebo naozaj palcový titulok sa urobí iba raz a už potom neprekrie ho absolútne nič. Poviem vám taký jeden príklad, ktorý som zažil ja osobne a mňa osobne naozaj že zamrzel. A to bola situácia, kedy mi zavolal Lojzo Hlina a povedal, že pán Naď, robím takú iniciatívu, viete, v súvislosti s tým Fafokanom. Chceme bežať 7 km tam, teda 3,5 tam, 3,5 naspäť, taká sedmička k tomu Fafokanu a bolo by super, keby ste vy prišli a aj demokrati a podporili ste tú akciu a tak. A mne to prišlo veľmi sympatické, aj kvôli tomu, že tá téma EPAčky a tých víl a tak ďalej, hacient bola téma, ktorú sme my od začiatku komunikovali veľmi intenzívne a zároveň mi to prišlo také, že symbolické. Dobrá akcia. Tak som povedal, jasne, prídem a aj som to odbehol si osobne, aj Mišo Kiča tam so mnou prišiel, aj som zavolal všetkých demokratov, nech tam prídu, prišlo tam veľa našich podporovateľov, ktorí podporili celú akciu, aj ma tam čakal Braňo Greling, Lojzo Hlina, myslím, že tam bola Mária Kolíková, tak čo si spomínam v rýchlosti. No a mal som z toho dobrý pocit, sme si urobili fotku a tak, hej? Večer som prišiel domov, taký akože opálený, lebo pieklo slnko, odbehol som si to taký. A večer prídem domov a poslal mi kamarát screenshot človeka z Osasky, ktorý napísal do toho takého rámčeka na Facebooku, že niekto si to odmaká a politický príživník sa tu príde ukazovať, hej? A akože smerom na mňa. A že prečo, pre Boha živého? Prečo? Keď som osobne prišiel podporiť ich akciu na základe Lojzovho pozvania, veľmi dobre to prebehlo celé, mal som z toho dobrý pocit, prečo sa toto musí stať, hej? Ale to nebol nejaký vrcholový, to bol človek, ktorý to organizoval za Sasku, hej? A teraz ja som to poslal aj Bráňovi a poslal som to aj Ďurovi Drobovi, že hovorím chalani, že akože čo? Áno. Hej? No tak vieš, tej našej strane to je náročné. Ale na čo to je dobré? Na čo sú dobré takéto veci? Úprimne hovorím, že ako keby som ja zavolal na nejakú akciu, aj sme to robili, sme robili veľa tých protestov, kade táde, nie? Že zavolali sme tam ľudí z Osasky, ktorí perfektne vystúpili a nikdy sme ich za to nekritizovali, že na čo je toto dobré? A vytvára to takú pachuť. Tak ja len pevne verím a dúfam, že takéto veci sa diať nebudú, že nebudeme dostávať odkazy o tom, že demokrati nemajú žiadnu esenciu, že neviem čo všetko, lebo to sú akože zbytočnosti. A sústreďme sa na podstatu a podstata je tá, že potrebujeme poraziť Roberta Fica, potrebujeme dať všetky hlasy demokratické opozície dokopy, o nikoho neprísť. Každý, kto je dneska pod 10%, podľa mňa je v ohrození. To je môj názor, podľa mňa taký, že reálny, lebo príde tu samozrejme k veľkej mobilizácii voličov, môže byť veľká účasť, ako bola v Maďarsku a tým pádom to, že má dneska niekto preferencie možno na 8%, tak nakoniec môžu vyzerať inak. Do toho stále prichádzajú informácie o nových subjektoch, hej, kde skončí Richard Sulík s Borisom Kollárom, nie, po kom pôjde, podľa mňa pôjde po Saske, si osobne myslím, už len z princípu, hej. Čiže môže to byť ešte veľmi celé komplikované, ale každý
a to má pravdu aj Lojzo Hlina, keď to komunikoval aj Braňo Greling, že nech sa každý stará teda o seba, oni sa starajú o seba, oni majú svoj názor a ja im to neberiem. Je to ich legitímny názor. Poďme k demokratom. Čo je vašou nosnou témou? Ako demokratov? Ako by malo vyzerať Slovensko podľa Jara Naďa po voľbách? No ako by mala vyzerať Slovenská republika po voľbách, tak to má samozrejme viacero aspektov a myslím si, že to sú presne témy, ktoré sú nám blízke a dlhodobo komunikované. Jednak sa pozrime na spravodlivosť na Slovensku. Hej? Že niekto povie, že sa dialo nejaké nespravodlivosti v rokoch 2020 až 2023. Hej? Na tom postavil celú svoju kampaň Smer a neviem kto všetko Hlas. Ukazuje sa, že oni sú tí, ktorí menia spravodlivosť tak, aby si chránili svoje zadky. Hej, oni hlasujú v parlamente a menia zákony, aby neboli odsúdení. Jednoducho, oni tu lámu spravodlivosť, čiže to, čo je najdôležitejšie pre ľudí na Slovensku dnes, je to, aby po roku 2027 na Slovensku zavládla spravodlivosť pre každého. To je jedna téma, ktorá je že nosná pre stranu Demokrati. Sme v tom uveriteľní, dlhodobo to komunikujeme a tak ďalej. Druhá téma je zahraničná a bezpečnostná politika. Ja som vám aj vďačný, že ste ma tak uviedli, že podľa vás najlepší minister obrany, ale to je pre nás prirodzená téma. My sme tí, ktorí od začiatku hovoríme, že priestor Slovenskej republiky je v NATO, v Európskej únii a na západ a že jednoducho musíme mať zahraničnú politiku, ktorá bude uveriteľná pre našich spojencov, ktorí nám neprinášajú len bezpečnosť a obranu, ale oni nám prinášajú aj ekonomický profit pre našu krajinu. Nemecko je náš najväčší partner, nie Rusko. A jednoducho nechápem tým pohľadom Fica smerom do Moskvy a nadávanie na Berlín. Hej, však len pripomeniem, že Smeráci povedali o nemeckom kancelárovi, že je Führer. Hej, že to je šialené. Čiže druhá nosná téma je zahraničná politika a bezpečnosť a obrana ako taká. A tretia nosná téma je socioekonomická situácia na Slovensku. A toho sa dá rozdeliť na mnoho iných vecí, ale to je to, čo ľudia budú cítiť. Že či tu bude sa ľahšie žiť ľuďom, alebo ťažšie, či na Slovensku budeme vytvárať nové dane a nezmyselné zvyšovanie odvodov, transakčné dane, zvyšovať DPH a podobné nezmysly, ktoré urobil Fico a jeho vláda, alebo či naopak budeme chcieť podporovať podnikateľov zníženými daňami, zníženými odvodmi, ľudia nebudú platiť nezmyselné dane, ale ostanú im peniaze v peňaženkách, ktoré budú môcť míňať a podnikateľom v peňaženkách, ktoré budú môcť míňať, aby zamestnávali ľudia, dávali im lepšie mzdy. A to je tretia téma naša, ktorá je pre nás nosná. A na každú z týchto oblastí máme nosné tváre. Toto je naša esencia, to je to, čo jednoducho my chceme priniesť. A myslím si, že v týchto troch veciach sa dokážeme asi všetky opozičné demokratické strany zhodnúť. A to by mala byť alfa a omega budúcej vlády. Všetky ostatné zástupné témy, to je druhoradé. Ale v týchto troch musíme začať makať a ja verím, že to sa nám podarí a že toto bude ten odkaz, ktorý spoločne dáme ľuďom, že ak chcete v týchto troch oblastiach zmenu, musí prísť zmena v roku 2027. Fajn. Dobre, a teraz sa vás pýtam ako Zemplinčana, lebo tak trochu vás vnímam ako Zemplinčana. Aj to tak hrdo cítim, áno. Fajn, možno, že by ste to trošku častejšie mohli hovoriť, lebo pre tých ľudí na ďalekom východe to znamená, keď vidia, že sa majú o koho oprieť nielen o Pašku alebo Eštoka. Hej. Dostal som sa do veľmi lukratívnej skupiny, ďakujem. Čiže ako by mal vyzerať Zemplín po voľbách? Ja veľakrát, keď o tom hovorím s ľuďmi, lebo aj dnes na tom jarmoku, že príde spätná väzba, že no ale však vy ste všetko len tej Ukrajine, akože, a čo Slováci, hej? Ja hovorím, že nie je lepšia správa pre Zemplína, pre jeho budúcnosť, ako prosperujúca Ukrajina. A že toto nedokážu pochopiť ľudia, ktorí sú z Michaloviec, z Osobraniec, alebo z Čiernej nad Tisou, alebo aj z Pavloviec, alebo z Veľkých Kapušian, že tomuto nerozumejú, to je pre mňa prekvapivé. Lebo ja stále prirovnávam Zemplín k oblasti v blízkosti slovenských hraníc v Rakúsku. To bola jedna z najchudobnejších oblastí Rakúska vôbec, keď bolo komunizmus, železná opona, jednoducho tam nebola diaľnica, tam nebola infraštruktúra, nikto tam nešiel bývať v Rakúsku, lebo však čo tam už tej železnej opone? Na čo? Presne tak. A teraz tá železná opona odišla a dnes po Viedni je táto oblasť najbohatšou oblasťou Rakúska. Áno.
A hovorím to a mám zilomriavky, lebo to je úžasné, čo sa podarilo akože v tom Rakúsku v tej konkrétnej oblasti zmeniť a dnes je to prosperujúca oblasť, kde rastie infraštruktúra, kde sú najvyššie platy, poviedne a tak ďalej. A to isté sa stane na Zemplíne. Presne to isté, ako náhle budeme mať diaľnicu do Rakúska, na Ukrajinu, kde bude mier, Áno. kde bude mier a kde pevne verím a dúfam, že tá Ukrajina sa stane súčasťou Európskej únie, ako sa stala Slovenská republika súčasťou Európskej únie v roku 2005. A jednoducho toto sa stane možno o 30 rokov po nás, po roku 2005 na Ukrajine, možno skôr. A budeme tam mať prosperujúcu mierovú Európsku úniu na Ukrajine, tak vtedy to bude znamenať obrovský prospech pre Zemplín, pre túto oblasť. Tu budú narastať investície, tu bude veľký cestovný ruch, tu bude veľká miera investícií z Európskej únie bude smerovať na prihraničné oblasti s novou krajinou Európskej únie. To znamená, práve táto oblasť Zemplínskej Širavy, Zemplínu a potom Zakarpatia bude najviac prosperovať. Tak, ako sa to podarilo tým Rakúšanom. O tom toto je a ja verím, že keď sa pozriem do horizontu, 10 rokov od teraz, tak budem vidieť prosperujúce Michalovce, prosperujúce Sobrance s diaľničným ukončením diaľnice až po Užhorod. Jednoducho, toto je tá moja predstava, ktorú mám. A následne, už hádam, nebude Fico hovoriť o tom, že na východe nič nie je, lebo to bude jedna prosperujúca oblasť. Pevne verím, že sa to stane, len na to, aby sa to mohlo stať, sa potrebujeme zbaviť Fica, jeho vlády a potrebuje to byť vláda, ktorá si uvedomuje realitu medzinárodných vzťahov a to, že Európska únia, lebo to povedal Fico v jednom, čo my máme s Európskou úniou? A ja som mu na to povedal, pán Fico, hranicu. My máme s Európskou úniou hranicu. Áno, hranicu. A to je problém alfa a omega všetkého, čo si musí uvedomiť Fico a ľudia okolo neho. Proste sused. Že čím budeme mať lepšie vzťahy doma, keď máte suseda a keď sa s ním hádate, tak sa vám nežije dobre. Áno. A keď máte s ním dobré vzťahy, tak sa vám žije dobre a spoločne si užívate spoločný priestor. Boli ste niekedy teraz v Užhorode, alebo kedy ste boli naposledy v Užhorode? Naposledy som bol asi pred rokom, alebo tak nejako okolo Vianoc minulého roku. Vnímate, ako ten Užhorod expanduje? Proste, pre mňa to bol obrovský šok. To je neuveriteľné a je tam strašne vidno ten kontrast, lebo jednak je úplne zrejme, človek prejde hranicu a vie, že jednoducho Ukrajina je vo vojne. Je to vidno na prvý pohľad. Áno. A na druhej strane tam je 30 alebo 40 tisíc nových obyvateľov, ktorí prišli, už aj viac, ktorí prišli do Užhorodu, ktorí sa sťahujú vlastne z východných častí. To sú oficiálne čísla, podľa neoficiálnych už majú viac obyvateľov ako Košice. Hej. Neuveriteľné, naozaj. Boli sme s Edom Burašom, čo bol vlastne poradca Hegera, vašej vlády. A boli sme v Perečíne, no a tam taká dedina jak Ubľa, alebo jak Sobrance. No a do roku 2030 budú mať 90 000 obyvateľov. Čiže my tu na hraniciach máme dve župné mesta, Košice a Prešov. Hej, a nevieme to využiť. A tam vlastne rastie vysoká škola z Cambridgeu v Perečine. To je neuveriteľné. Je to neuveriteľné a keď aj dáme preč tú ekonomickú časť, lebo hovorím o ekonomickej kvôli tomu, že jasné hospodárstvo a Zemplín, aby sa darilo a tak ďalej. Ale keď sa na to pozrieme z bezpečnostného hľadiska, veď tí Ukrajinci sa 5. rok bránia tzv. Druhej najväčšej armáde na svete. Teraz vidíme, že nie len, že udržali tú líniu, ale že ju posúvajú. Síce náročné to je, samozrejme, nikto to nezľahčuje. Tá situácia je hrozná. Vojna by mala skončiť zajtra. Aj by mohla skončiť, keby Rus odišiel stade. Ale bránia sa, ale získali takú znalosť obrany v 21. storočí, o ktorom sa na Slovensku, ale to je jedno, či na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Nemecku iba snívať môže. My budeme žiť v blahobite a v mieri vtedy, keď bude blahobyt a mier na Ukrajine, lebo tí Ukrajinci áno z východnej strany budú pre nás brániť. A my ich potrebujeme dostať aj do Európskej únie, aj do NATO. To je našim národným, bytostným záujmom. A keď niekto tvrdí opak, tak buď zámerne klame, alebo je absolútne stratený. My potrebujeme, naše armády už dnes, slovenská, česká, nemecká, americká, britská, francúzska, sa chodia učiť na Ukrajinu, ako sa bráni. Už dnes sa to tak deje. A keď skončí vojna, tak oni budú chodiť po celom NATO a budú všetkých učiť, ako má vyzerať obrana. Toto je dnes Ukrajina. To si musí uvedomiť každý jeden občan, ktorý dnes mi tu aj na námestí povedia, že no ale naša obrany schopnosť išla na Ukrajinu. Nie.
My sme pomohli nášmu susedovi, aby sme mali dobré vzťahy, kvôli tomu, že raz nám to ten sused splatí. Jednu vetu na záver tejto témy, že ja, keď som bol minister, som sa stretával veľmi často s predstaviteľmi Izraela. Slovenská republika, Československa, dala stíhačky, prvé stíhačky po druhej svetovej vojne, ktoré išli do Izraela, išli z Československa. A do dnešného dňa tí Izraelci na každom jednom stretnutí nám za to ďakujú. Izrael ako štát existuje vďaka tomu, že vy Slováci v rámci Československa ste nám dali prvé stíhačky. A tí Ukrajinci budú donekonečna hovoriť, že existujú len vďaka tomu, že Slovensko patrilo medzi tie krajiny, ktoré od začiatku im pomohli, aby sa dokázali ubrániť v tom prvom náraze, keď tí Rusi zaútočili. A nikdy nám to nezabudnú, či tu bude Fico alebo nebude Fico, oni budú vedieť, že Slováci pomáhali utečencom, Slováci zachraňovali ľudí a Slováci im pomohli s obranou voči agresorovi a nikdy na to nezabudnú. A preto nám budú vždy vďační a tie vzťahy budú dobré. No, ja by som to v podstate ukončil. A teraz, ak ste mi hovorili, z vás išla neskutočná energia, optimizmus a ja až sa chcem spýtať, že na čom fičí Jaro Naď, lebo proste chlap, ktorý je bez peňazí, mal byť už dávno zlomený a nie že mimo parlamentu, ale mimo politiky, tak tu si sadne a začne ma presviečať, že ako bude za 10 rokov na Zemplíne dobre a videl som vám z očí, úprimne som vám videl z očí, že fakt tomu veríte. Čiže na čom fičíte? Fičím na obrovskej miere pozitivizmu, ktorú dostávam aj tu. Viete koľko ľudí, a špeciálne, to musím povedať, špeciálne ľudí v dôchodkovom veku ma dnes zastavovalo na tom námestí v Michalovciach a držíme vám palce, ďakujeme za všetko, dobre to robíte, vydržte. A to je to, čo ma nabíja. To je to, viete, to, že nám chodia z finančnej správy kontroly na politickú stranu. My sme jediná strana v histórii Slovenskej republiky, ktorá je kontrolovaná finančnou správou. Máme za sebou 2 kontroly, ďalšie 2 nám ohlasili. Hej. Prvá bez nálezu, druhá bez nálezu, ďalšie 2 nám ohlasili. Moje financie sú políciou, finančnou správou, všetkými kontrolované. Všetky možné orgány sveta hľadajú čokoľvek na nás a čím viac hľadajú, tým viacej nás to stmeluje a tým viacej nám to dáva pozitívne energie. A jasné, viete, že či niekedy toho mám plné zuby? Oj, ako veľmi. Či si niekedy poviem, že ja sa na toto všetko vyserem? No poviem. Ale potom si poviem, že no nie, lebo presne to chcú. Oni presne to chcú, aby nám to znechutili, aby nám zle urobili a tak ďalej. Nie. Vydržali sme 36 mesiacov, vydržíme aj 48 mesiacov mimo parlamentu. Odmakáme si to, odrieme si to, bude to ťažké, urobíme rozhodnutia zodpovedné, aby jednoducho sme vedeli, že Ficovi to neuľahčíme. Čaká nás rok rozhodnutí a nie ľahkých. Čakajú nás komunálne voľby, podľa mňa, ktoré budú začiatkom konca Fica. A verím tomu, že v toho 1. októbra 2027, alebo kedy to bude po voľbách, sa spoločne postavíme lídri opozičných strán a budeme mať na jednej strane v očiach radosť, že sme ho porazili, a na druhej strane budeme mať obrovskú mieru zodpovednosti v tom, čo nás čaká, lebo po vláde Robert Fico 4 je táto krajina zdevastovaná do katastrofálnej úrovne a nás bude čakať 4 roky zásadných opatrení, aby sme potom o tých 10 rokov mohli byť šťastní z toho, v akom perfektnom stave je Zemplín a ja verím, že bude. No, dobre. Čiže ja normálne teraz si rozmýšľam, že si tu napíšem, dám na stenu takú tapetu, že neplač Marek, že nemáš peniaze na Zemplínsky dialog, buď jak Jaro Naď. Peniaze sú nepotrebné, dá sa to aj bez nich. Dobre, takže ja by som veľmi pekne poďakoval vám, že ste tu prišli. Veľmi pekne by som poďakoval všetkým divákom, čo to dopozerali. Budeme vďační za každý jeden like, zdieľanie, za každý jeden príspevok, lebo bez vašej psychickej podpory, ktorá je rovnako dôležitá aj pre nás, by sme to už ďalej nedali. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem a držím palce naozaj Zemplínskému dialogu, aj vám osobne, Marek, nech sa vám darí a verím, že budete mať čo najviac divákov, lebo ja osobne Zemplínsky dialog veľmi rád pozerám. Ďakujem veľmi pekne. Držte sa.